Štart. Takže nazdar ľudia, dnes síce nevyšiel nový status report, nakoľko bolo vianočné obdobie, ale z toho istého dôvodu, že bolo to vianočné obdobie, som nerobil ani komentár k predchádzajúcemu status reportu, lebo som sa k nemu nedostal. Keďže tam boli ale veľmi zaujímavé veci ohľadom ďalšieho vývoja hry Days smerom k survivalu, rád by som tento komentár aspoň v skrátenej forme spravil. Poviem otvorene, preskočím najprv prvý článok, kde spomína Hicks, čo sa vlastne dialo, že bol vypustená 61 na stable, že sú tam stále veci, čo treba dorobiť a tak ďalej, nakoľko od toho 20. predsa len bolo zo pár pracovných dní a veci sa pohli dopredu. Takže tomuto by som sa nevenoval a išiel by som rovno na Petra. Takže, ako spomína Peter, nemali by sme sa viazať čisto na gear. Je to hlavná DAY zásada, ktorá je s nami od začiatku. Ale na čo by sme sa mali teda naviazať? V krátkosti je to charakter, teda postava, samotný ten panáčik. Takže preživší v postapokalyptickom svete, ktorý je plný infikovaných a iných hrozieb, kde každé rozhodnutie, ktoré spravíte, je dôležité a má svoje následky. Je to veľmi jednoducho povedané, ale v súčasnosti jediná vec, ktorá sa spája s postavičkou, je práve ten jeho gear a vlastne jeho lokácia vo svete a jeho staty. Či je najdený, napitý, krváca, aké má zdravie. Takže ak prídete o gear, ochoriete alebo potrebujete rýchlo cestovať, často to znamená, že vlastne v prípade choroby sa zabijete a začnete odznova ako nový spawn a gear si zoberiete. Celá toto správanie hráčov v súčasnosti je proti idei samotného survivalu a celkovo DAYS. Takže aby pridali hodnotu samotnej postave, rozhodli sa alebo naplánovali tri piliere, ktoré budú spojené k jej životu a jej aktivitám. Zrejme najviac žiadanou a očakávanou je vizuálne spracovanie postavy, jej vzhľadu, čo znamená rastenie brady, nejaké jazvy, krvavé ruky v prípade, že ste ľudí zabili a podobné, ktoré posilnia vzťah medzi hráčom a postavou vo svete. Druhý stĺp, na ktorom chcú stavať, je veľmi jednoduchý a je pripojený priamo na systém staminy, to znamená výdrže postavy. V momente, keď bude stamina alebo výdrž postavy, tak už nebudete môcť šprintovať na dlhé trate, na to by mali byť práve tie vozidlá, že? Ale bude to dôležitý faktor pri úteku z bezprostredného iných nebezpečných situácií, ktoré môžete začiť do bezpečnejšej vzdialenosti. Tým, že bude postava žiť dlhšie, bude môcť získať tým možnosť niesť viacej nákladu, kým sa tá penalizácia cez výdrž prejaví na krátky čas. To znamená, o čo budete dlhšie žiť, o to viacej odnesiete a budete s tým môcť rýchlejšie a ďalej odbehnúť, ale iba na krátku vzdialenosť. Čo budete žiť kratšie, o to odbehnete menej a s menšími vecami. Tretí stĺp sú soft skills, to znamená zručnosti, ktoré už trošku ako implementovali a podobne ako s inými vecami, napríklad systém výdrže zmienený vyššie. Táto mechanika vlastne čaká na
takú svoje predstavenie a nadväzuje na veci a systémy, ako je animačný systém, nový kontroler postav a jej statusov, novú fyziku, nový systém poškodenia, nové užívateľské akcie a podobne. Rozmýšľali nad tými soft skillmi, ako ich spraviť dlhší čas. Ten systém na zručnosti založený na získavaní skúseností, ako to poznáme z tradičných RPGčiek, sa do DayZ veľmi nehodí. Prvý ten náhľad, ktorý mali k týmto zručnostiam, bol získavanie zručností definované akciami, ktoré sa snažili tváriť ako role. To znamená, mohli ste byť medik, mechanik, polovník, konštruktér, alebo stavbár, lepšie povedané, farmár a zopár ostačných. To znamená, robenie tých akcií v tých skillových setoch by vám dávalo skúsenostné body a zvyšovalo by level. Tento systém ale vedie k takému bezhlavému opakovaniu akcií bez toho, aby mali skutočný význam v hre, čo si myslí, že môže veľmi poškodiť zážitok z hry a plno hráčov by sa týmto spôsobom správalo. To znamená, že hráči by napríklad len rúbali les len preto, aby si zvyšovali experience, ale samotné porúbanie lesa by v samotnej hre nemalo žiaden zmysel. Takže, aby toto minimalizovali, tak to budú trošku zjednodušovať a prišli s trochu iným riešením, čo sa týka zručností. Nakoniec sa rozhodli zjednodušiť tieto zručnosti na úplné minimum a vybrať sa inou cestou tak, aby tá vízia DayZ zostala neporušená. Takže soft skills, zručnosti nebudú povinné, budú ale obmeňovať dlhožijúce a o niečo sa snažiace postavy a odrážať ich minulé akcie. Hlavná idea za tým je jednoduchá. Zjednodušene povedané, keď niekoho zašijete, budete vedieť dobre aj vypitvať zvieratá alebo vyberať zrnka na pestovanie. To znamená, budete mať jemné prsty. Na druhú stranu, keď budete stavať ploty a strážne veže, malo by byť pre vás jednoduché dole stíňať stromy alebo kopať, porýlovať ten záhradný úsek. Takže týmto chcú predstaviť tzv. Špecializáciu, ktorá bude osa s dvomi pólmi. Na jednej strane bude presnosť a na druhej strane bude roughness, nie je tvrdosť, ale taká ako keby neohrabanú tvrdosť. Takže a každá postava, každý fresh, ktorý sa spavne, bude mať ten ukazovateľ v strede v neutrálnej pozícii. Každá akcia v hre bude rozdelená medzi presné a hrubé činnosti. Dokonca aj akcie, ktoré by boli normálne v rámci tradičných rolí ako medic, budú kategorizované nezávisle a viacej niekomu sedieť v špecializácii. Napríklad transfúzia bude precízna akcia, zatiaľ čo CPR, teda oživovanie, bude hrubá akcia. Uh,
Vykonávanie týchto akcií v hre bude znamenať, že tá špecializácia sa bude dynamicky hýbať od jedného pólu, teda od precíznych k hrubým a naopak. A každá akcia bude mať rozdielný pomer, o koľko to ktorým smerom posunie. To znamená, môže to posunúť o rôzny objem, buď smerom k jemnej práci, alebo k hrubej práci. Napríklad podanie transfúzie pridá viacej jemnosti ako jednoduché zabandážovanie niekoho. Takže hráči, ktorí sa budú venovať, špecializovať, by mali byť odmenení tým, že tie akcie budú trvať kratší čas, bude potrebovať menej materiálu, budú sa menej poškodzovať náradie a celkový výkon alebo výsledok toho sa tak bude znásobovať všetkými týmito. Postavy, ktoré sa nebudú starať o svoju špecializáciu alebo ktoré budú taký, že vedia všetko, keď to poviem tak zjednodušene, ako máme na pande borcov, čo vedia všetko, alebo sme mali, tak nebudú poškodzovaní vyslovene systémom, pretože tá ich špecializácia sa bude pohybovať v strede. To znamená, nebudú mať rýchlejšie ani jemné akcie, ani hrubé akcie, a naopak nebudú poškodení naopak v hrubých akciách alebo v jemných akciách. A budú používať tí hráči, čo sa nebudú špecializovať, a budú to mať v strede štandardné spotrebu materiálu, štandardné opotrebovanie náradia a takisto budú mať štandardný výsledok. Zatiaľ sa nejak nesnažia trestať špecializovaných hráčov, ale môže sa tak stať. Takže pokiaľ budete sa špecializovať na to, že ste jemní, na tú jemnú špecializáciu, možno uvidia, zvážia v budúcnosti, že by vám to poškodzovalo hrubú špecializáciu. Takže toto je unikátny prístup a podľa ich názoru by nemal poškodzovať DAIS s ďalšími nepotrebnými tabulkami, číslami a tak ďalej, a nevhodným správaním hráča. Nakoniec nám želá šťastné sviatky a pekný nový rok, keďže je to starší status report. To je v podstate všetko, čomu som sa chcel venovať, pretože ako vidím na Facebooku, plno ľudí po spustení tej 61-tky nadáva na to, že je to viacej survival a musia sa starať o to a starať sa o svoje staty, to znamená byť oblečený tak, aby nezmokli a boli v teple, byť najedený, dávať si pozor na nové nebezpečenstva, ako sú dynamicky spanovaní zombíci a voci. Takže aby ste videli, v budúcnosti sa to má ešte viacej pritvrdiť, a to tými tromi piliermi, ktorými jedna vec je, že v prípade smrti už prídete o nejaký výzor toho hráča, ktorý si nesie, ako brada, jazvy a tak ďalej. Druhá vec je, že bude zavedená stamina, to znamená, budete môcť šprintovať iba krátku dobu a navyše bude penalizácia za veci, ktoré nesiete na sebe, za ich váhu, hmotnosť teda. A tretia vec bude samotná táto špecializácia, kde vykonávaním určitých akcií sa budete pohybovať buď smerom k hrubej práci alebo k jemnej práci, pričom tí, čo budú špecializovaní, budú mať výhodu oproti tým, čo budú v strede.
zase tí, čo sú stredne, nebudú mať vyslovene nevýhodu, budú mať štandardné podmienky. A zatiaľ nie je jasné, či tí, čo sa špecializujú na jednu činnosť, budú aj postihovaní pri inej činnosti, alebo tú činnosť budú mať ako štandardnú. Dobre, vidím, že mi tu píše akurát len Franc. Takže od začiatku to už Franci istotne nezoberú, pretože som si to len nahrával, aby som to mohol zajtra počas údržby vyhodiť. Takže tak. Dobre ľudia, to je na dnes všetko. Dnes status report teda zopakujem. Nový nebol, nakoľko boli sviatky, ale keďže som sa nevenoval tomu status reportu, čo bol tesne pred sviatkami, chcel som aspoň a boli tam zaujímavé veci, čo sa týka budúcnosti Days, chcel som sa k tomu vrátiť a dnes to spraviť, keď už mám viacej času. Takže vďaka a uvidíme sa buď na Facebooku alebo dúfam in-game. Čaute.